vydieranie, diskreditácia a zrada. Už došlo aj na mňa. Odborná učených v pekných svinstvách. Slučka okolo Woznera sa sťahuje. Návrh na vzatie do väzby. Vy fakt ani netušíte, do čoho ste sa pustili. Wozner na každého niečo má. Chcete, aby nás všetkých zničil? Ale mafia má svojich ľudí všade. Prijal som spis a návrh na väzbu. Za sklom. V utorok o 20:35 na Jojke.